či je väčšia v svete povinnosť, než zachovať reč roditeľky matky, ju milovať, ctiť, dedičný jak skvost, nímž lze sa píšiť nedele a v sviatky. A srdce sa nám prúčie rozbije. Hneď sa prehovorí. Na tom veľkom brale na múre viala najväčšia slovenská zástava, akú sme doteraz mali. Nie národa ani štátu, ktorý by nemal hlboko vo svojej pamäti a srdci zapísané kľúčové mená a činy, určujúce jeho osudy, svoju cestu dejinami. Tak vlastnými, ako aj dejinami zviazanými s národmi nášho kontinentu, Európy. Pre náš štát a slovenský národ je jedným z kľúčových pojmov našich dejín Veľká Morava. A v nej sú nosenými menami, okrem vládcov, aj dve nadovšetko vzácne osobnosti. Cyril a Metod. Bol to skutočne dar nesmiernej ceny. Prostredníctvom jazyka začala sa stavať duchovná katedrála národa. Nie len v oblasti bohoslúžieb, ale aj vo veciach štátu, práva, kultúry a vzdelania. Vážené dámy a páni, po rozpade veľkomoravskej ríše sa Slovensko na tisícročie vytratilo z tzv. veľkej histórie. Nachádzame tam humanistické hodnoty, kultúru a vzdelanie, ktoré tam priniesli Cyril a Metod. Dnes podliehajú akýsi postmodernej móde, ktoré ako keby nič nemalo svoju vlastnú trváciu hodnotu. Ako keby sa dnes všetko dalo merať len peniazmi a metodou. Dámy a páni, im vďačíme za to, že sme národ kultúrny, že sme národ vzdelaný, národ európsky, národ mierumilovný a v neposlednom rade národ so silným zmyslom pre hodnoty tolerancie a porozumenia. Skrátka, národ otvorený k srdcu. Preto si dovolím povedať, pri pohľade na trepotajúci symbol Slovenska a nástavu. Ďakujem vám, bratia. Výročie návrhu Urbana Hoďu a Štúra na uzákonenie modernej slovenčiny. Stalo sa. A to bude opäť pod záštitou predsedu vlády. Myslím si, že je teda povolaný pod týmito dejinnými hradbami prihovoriť sa národu. Pán premiér, prosím, nech sa vám páči. Drahé Slovenky, drahí Slováci, keď sa blíži sviatok patrónov Európy a vierozvescov svätých Konštantína, Cyrila a Metoda, kladiem si i ja ako premiér slovenskej vlády otázku. Aký zmysel má táto národná slávnosť dedníctva? Viem, že sme si ako štátotvorný národ ešte sami sebe veľmi veľa dlžní. Preto oceňujem každého,
kto dnes prišiel na Devín, lebo manifestuje svoj vzťah k vlasti, k Slovenskej republike. Pre nás sú Devín Bradlo, Myjava, ale aj Banská Bystrica miestami národnej nádeje. Pre mňa je vykopaná pravda v Bojnej aj archeológmi vykopaný prvý kresťanský kostol západných Slovanov na území starobilej Nitry vzácnym dokladom, aká hlboká je stará slovenská kresťanská tradícia. Okrem duchovnej nesie aj posolstvo sociálnej empatie, sociálnej spolupatričnosti. Chápem ju ako tradíciu a hodnotu civilizačnú. Prvý doložený kostol v strednej Európe z roku 828 v Nitre, ktorého 1180. výročie si pripomíname, je symbolom 12 storočí zápasov starých Slovákov za prítomnosť ľudskosti, humanity aj lásky v blížnym živote. Miestom potvrdzovania zvrchovanosti, tradícií a identity. Preto som poctený, že štátny sviatok svätých Konštantína, Cyrila a Metoda, ktorý je aj dňom zahraničných Slovákov, prišli pozdraviť naši slovenskí bratia a sestry z Mlynkov, z Maďarskej republiky, ktorí si zachovali materinský jazyk. I dostávaš kniežatstvo nitravské. Syn predstav si sám zvolil postať duchovnú. Premiérovi za jeho príhovor, najmä za pozdrav všetkým Slovákom na celom svete. Svetopluk. Svetopluk nie je len jeden z najväčších mužov našej národnej histórie. Svetopluk je jedna z našich najväčších národných opier. Za hlboké stotožnenie sa s postavou Svetopluka, ktorú dlhé roky vytváral v opere Slovenského národného divadla. I dnes Svetoplukovým závetom prispel k dôstojnosti tejto národnej slávnosti. Zahradí sa do stárnutí nášho Slovenska a do života našich predkov. Hľadíme na vzácne kresťanské nálezy z Bojnej. Pripomíname si 1180. jubileum Tribunovho kostolíka z roku. Jej výkonná moc podľa ústavy podlieha kontrole parlamentu a ďalším inštitúciám. Táto kontrola výkonnej moci vlády zahŕňa istotne aj kritiku činnosti vládnych orgánov. A najmä pred tvárou našej mladej generácie, čo je výslovne deštruktívne a čo nás aj veľmi trápi.